Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Všetky naše videá, rozdelené po ročníkoch a predmetoch, nájdete v tejto prehľadnej, pravidelne aktualizovanej tabuľke. Link nájdete v popise videa a na facebookovej stránke Chebik. Ak doma v kuchyni pripravujete koláč a chcete, aby bol chutný a nadýchaný, musíte dodržať presný pomer surovín v recepte. Častokrát nám k správnemu odváženiu múky pomáha kuchynská váha a potrebné množstvo mlieka zase odmeriame pomocou odmerky. Aj v laboratóriu pracujeme na pokusoch a experimentoch, v ktorých musíme dodržať presné množstvo chemikálií. Na hodinách fyziky si objem kvapalín merali pomocou odmerného válca alebo kadičky. Avšak kadička nám stanoví iba približný objem kvapaliny a odmerný valec slúži na oveľa presnejšie meranie objemu. Pokiaľ budete potrebovať na hodinách chémie odmerať objem, čo s najväčšou presnosťou budete používať odmernú banku, pipetu alebo biretu. Pipeta je sklenená rúrka, ktorá je na jednom konci alebo aj oboch zúžená. Pri meraní objemu kvapaliny pipetou musíme pipetu držať komu medzi prstami palcom a prostredníkom. Nasávanie a vypúšťanie kvapaliny ovládame ukazovákom. Veľmi dobrou pomôckou je balónik, pomocou ktorého nasávame a vypúšťame kvapalinu. Bireta je sklenená trubica, ktorá slúži na meranie objemu kvapalín. Pred použitím je potrebné pripevniť ju na laboratórny stojan a naplniť ju pomocou lievika. Kvapalinu z naplnenej birety už len vypúšťame pomocou kohútika. Pri rôznych experimentoch nepotrebujeme iba odmerať množstvo kvapalín, ale častokrát aj kvapalinu zahriať. Na zahrievanie kvapalín v laboratóriu používame liehový alebo plynový kahan. Liehový kahan je naplnený liehom a plynový zasa propanbutánom alebo zemným plynom. Poďme sa pozrieť na vlastnosti týchto látok. Lieh sa nazýva aj etanol. Veľmi často sa používa v chemickom laboratóriu, ale nachádza sa aj v alkoholických nápojoch. Etanol, ktorý sa nachádza v laboratóriu, nie je vhodný na konzumáciu a jeho použitie môže spôsobiť vážne zdravotné problémy. Je to bezfarebná kvapalná látka a páry etanolu sú vysoko horľavé, preto sa používa aj ako náplň do liehových kahanov. So zemným plynom sa stretávame aj doma v kuchyni pri plynových sporákoch. Už z názvu plyn je zrejmé, že ide o látku v plynom skupenstve bez farby. Rovnako ako etanol, aj zemný plyn je veľmi horľavá látka, ktorá horí žltomodrým plameňom. V laboratóriu látky nikdy priamo nevoniame, ale častokrát musíme vykonať skúšku vône, a to tak, že dlaňou privoniame vzduch nad nádobkou kvapaliny. Etanol má charakteristický zápach, ktorý sa nedá s ničím pomýliť. Zemný plyn je látka, ktorá je bez vône, ale aj napriek tomu ste už častokrát zápach plynu cítili. Ako je to možné? Do zemného plynu sa pridávajú látky, ktoré spôsobujú jeho zápach. Je to preto, aby sme ho vedeli rýchlejšie identifikovať. Ak by došlo k jeho úniku v dome alebo v byte a my by sme ho necítili, stačila by iba jedna malá zápalka a mohlo by dôjsť k výbuchu. V tomto videu sme si povedali o tom, pomocou čoho môžeme látky v laboratóriu zahrievať, tak sa poďme pozrieť na správnu techniku zahrievania. Prvým spôsobom je zahrievanie látky v skúmavke, ktorú držíme v držiaku na skúmavku. Pri zahrievaní musí byť skúmavka naplnená kvapalinou maximálne do 2/3, nikdy nie viac. Skúmavku musíme zohrievať z boku, mierne naklonenú, určite nie zo spodu. Vtedy by mohla skúmavka prasknúť. Pri zahrievaní skúmavku pohybujeme a otvor skúmavky musíme smerovať na miesto, kde sa nenachádza žiadna osoba. Je to preto, že pri zahrievaní by mohla kvapalina vyprsknúť a mohlo by dôjsť k zraneniu. Na zahrievanie okrem skúmavky môžeme použiť aj odparovaciu misku či banku.
Prvým spôsobom zahrievania látky je priame zahrievanie, no kvapaliny môžeme zahrievať aj nepriamo, a to vo vodnom kúpeli. Pri nepriamom zahrievaní budeme potrebovať trojnožku, na ktorej je položená keramická sieťka, kadičku alebo skúmavku a plynový kahan. Pri zahrievaní kvapalín musíme byť veľmi opatrní, aby nedošlo k utajenému varu, čiže vyprsknutiu kvapaliny. Utajenému varu vieme zabraniť tak, že do kvapaliny pridáme varné kamienky alebo kúsky porcelánu. Tak si to zhrňme. Na meranie objemu kvapalín v chemickom laboratóriu používame odmerný valec, kadičku, odmernú banku, pipetu a biretu. Na zahrievanie látok v laboratóriu slúži liehový kahan a plynový kahan. Horľavosť je vlastnosť látok, ktorú zistíme jednoduchým pokusom. Látky zahrievame v skúmavke, kadičke alebo v odparovacej miske, buď priamo alebo nepriamo vo vodnom kúpeli.